začal som asi pred 6 rokmi a tie veci, niečo som dostal od blízkych, niečo som našiel, niečo som skúpil cez bazáry a tak a z Ameriky nejaké veci od zberateľov a tak postupne pomaličky sa to kopilo. Poďakovanie by som dal Robovi Kašlovi, lebo on ma kontaktoval, že máme spolu výstavu, že či by si mohol prezentovať svoje veci, tak ma to veľmi potešilo. A práve tu v Žiline toho roku, Žilinčani postupili do tej prvej ligy, tak si myslím, že je to hodný čas na to. Aj tie majstrovstvá, čo teraz prichádzajú, tak verím, že sa to ľuďom bude páčiť. A aj tie deti, že proste uvidia, v akých strojách sa niekedy hralo, aj tá stredná generácia. Máme tu z každého druhu. Hokejky hrané, brankárske hokejky, výstroje brankárske, hráčske výstroje, príľby, hraniče zubov. Aj moje veci, vypichli sme z histórie najzaujímavejšie veci, ako vznikali príľby. Sa ľudia môžu dozvedieť, že jeden hráč venahral nosil príľbu kvôli tomu asi, aby sa páčil babám, bol plešatý, no tak začal si príľbu. Aj taká sa traduje historka. No a potom brankárske masky, ako vznikali hokejky, ktoré vynašli Indiáni, kanadskí. Takže postupne ako vychádzala, ako tá história sa hokeja formovala. V podstate začal sa počúvať na lade s rukavicami, v čiapkách, aby im neumrzli uši tým hokejistom. No a postupne už zistili, že potrebujú byť chránení. Aj keď sa na začiatku vysmievali, že čo to majú oblečené, čo to majú na sebe. Hej. A v podstate rozdelili sme tú výstavu do takých vecí, že je tam o brankárskych maskách, o príľbách hráckych, o pukoch, ako vznikali jednotlivé časti výstroja. Lápačky, vyražačky, tam je taká zaujímavá vec. Jeden brankár nastúpil v americkej súťaži s dvomi vyražačkami. Mal tak poškodenú ruku, že nemohol lapačku proste chytať s lapačkou, tak keď nastúpil s dvomi vyražačkami a dokonca neviem, či nehral aj zápas sa mi zdá za New York Rangers, nejaký exibičný, takže naozaj je to nielen z histórie, ale rôzne perličky z hokejového sveta. No a hovorím, pozývam všetkých tých, ktorí to zažili, mojich rovesníkov aj starších, ktorí v takých veciach hrávali a samozrejme ukázať svojim deťom známym, že kam tá výstroj hokejová za tie dlhé roky, za tie storočia dokázala sa dostať, hej. To sú niektoré veci, úplne sa človek až čuduje alebo smeje, až usmieva nad tým, že v čom tí ľudia blázni, v čom chytali puky a v čom hrali hokej, hej. Takže všetkých pozývam ešte raz a teším sa, že to bude strávená nová výstava pribudla. Takže a je to taký darček aj hokejistom žilinským, ktorí postupujú do extraligy a zároveň verím, že priniesie šťastie zase nášmu Ačku na majstrovstvá sveta.